Škoda, že tie fotky nemali skôr. Toľko pozvaní som nemala ani ako vicemis. Za nima nebudeš nikdy. Nikdy, lebo však to by ťa volal takú hnusnú chopatú lochnesku. Ferinko, ty si na mne nevylievaj zlosť. Ja naozaj nemôžem za to, že tvoja snúbenica fotí tvrdé porno v Nemecku. No, s tým sa moja kožušinka nedá ani porovnať. Čo by som si ja vylieval? Čo by som si vylieval ty? Čo si vymýšľaš? Vôbec si nič nevylievam, čo? A tá nech sa mi už nikdy v živote neukáže na oči, lebo ja keď ju chytím, tak ju kopnem do tej jej puli! Sandrička! Ferenko, môj! Ty si tu? No hovor, hovor, Ferej, chcel si niečo povedať, nie? Aha, áno. Sandyke, ja som taký šťastný, že si sa vrátila. Ty už mi teraz nikdy neodídeš, tak ja som ti chcel povedať a požiadať ťa. Ferko, vydrž. Nezabudni, čo si mi chcel povedať, áno. Skarlet, potrebujem s vami hovoriť. No, viete čo, ja som veľmi pracovne vyťažená, naozaj. A navyše vy ste sklamali môjho kolegu. Ale vôbec, čo to, čo si ty jedna pomstichtivá, hnusná, lochneská chlpatá? Vôbec. Dobre, teraz tiško, áno, Zlatko? No, tak poďte so mnou za Míňom, porozprávame sa, áno? Ale ja nemôžem, ja som naozaj vyťažená. Moja? Po tom rozhovore budeš tak vyťažená, ako si ešte v živote nebola. Ale v Nemecku. Ha? Ideme. No tak, poďme. Nie. Ja už sa teraz nepustím. Nepustím. Fuj to. No. Čo to? Ty tu pekne počkaj. Počkaj, čo si mi chcel povedať a ja sa ti potom vrátim, áno. Sandyke. Sandy. Miesto, Ferko. Miesto.